Teraz, ako som vám avizoval, prečíta dopis od rodáčky pani Ekerovej, ktorá žije v Austrálii. Poslala nám dopis, nakoľko sa nemohla dnes zúčastniť, aj keď si to veľmi plánovala, nepodarilo sa jej to, takže poslala pre vás všetkých tých, ktorí ste ho možno aj poznali niektorí, a pre vás rodákov z tejto peknej dedinky. Takže pozdrav z Austrálie. Zdravíme vás všetkých tu v Kozelníku a hlavne všetkých, ktorí tu dnes oslavujete toto veľké výročie. Aj keď sme preleteli veľký kus cesty z Austrálie na Slovensko, sme v Chorvátsku a tak nedokážeme prísť tento deň na Kozelník a porozprávať sa s vami osobne. Je nám úprimne ľúto, pretože prežitú atmosféru, pochutnať si na tých dobrotách a počuť skutočnú a dobrú hudbu je niečo, čo nebýva každý deň. Sme v Chorvátsku predovšetkým preto, aby sme sa viac dozvedeli a uskutočnili určité plány súvisiace s oboznámením turistov z Austrálie. Turistika na Slovensku a Chorvátsku je kombinácia pre menšie skupiny turistov z Austrálie. Aj po rokoch Slovensko a jeho krásy, história či liečivé pramene neboli dostatočne alebo skoro vôbec viditeľné. Chorvátsko naproti tomu sa dostáva do popredia a svojou úrovňou pohostinnosti, cenou, dostupnosťou a prírodnými krásami ako aj architektúrou sa stáva pomerne známe a populárne v posledných rokoch aj u nás v Austrálii. Prečo to hovorím? S manželom sme si dlho lámali hlavu, čo urobiť s našim krásnym historickým domom v Kozelníku. Keď sme ho kúpili, mali sme naivný zámer, že ho opravíme a budeme v ňom bývať niekoľko mesiacov v roku. Proste budeme sa pohybovať a pracovať medzi Austráliou a Slovenskom. Ale nepodarilo sa nám to, čo sme plánovali, na čom sme tvrdo pracovali a za čo sme aj dosť zaplatili. Je to skúsenosť na celý život. Keď nás však v októbri minulý rok oslovila vaša pani starostka, začali sme veci vidieť znovu inak a hlavne sme začali dúfať, že možno sa ešte vrátime do Kozelníka a budeme pokračovať v rekonštrukcii. Skutočne vďačíme len jej ochote, aby si pri všetkých povinnostiach v obci našla čas a trpezlivosť nám veci vysvetliť a hlavne pomôcť, aby sa prepráhaca stanica, významná historická a kultúrna pamiatka, stala znova živým a potrebným objektom v tejto dobe. Spolu s vami, občania Kozelníka, s vašou pani starostkou a architektou pani Pavčulovou, budeme možno už v nasledujúcich týždňoch vedieť, akou cestou a ako dlho potrvá rekonštrukcia. Najprv chceme zachrániť to najnutejšie a pripraviť práce na budúci rok. Vyzerá to tak, že grant nie je pre nás to najľahšie a hlavne najrýchlejšie riešenie. Preto, aby sme stihli to najdôležitejšie, použijeme vlastné prostriedky. Určite ste zvedaví, aký zámer máme. Už sme o tom hovorili s vašou pani starostkou, ako aj s architektou. Chceme využiť hlavnú budovu na bývanie pre nás a našich hostí z Austrálie, ale v dolných priestoroch chceme vytvoriť kultúrne a informačné